Vitajte pri obrazovkách, na rade sú televízne správy. Po víkende sa pozrieme na štatistiku ohľadom koronavírusu. Podľa poslednej aktualizácie z dnešného dňa o 15. hodine za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 7168 ľudí, z čoho 258 vzoriek bolo pozitívnych. Na respirátoroch je momentálne 146 pacientov v celom Srbsku a bohužiaľ zomrelo 8 pacientov. Na základe týchto údajov možno konštatovať, že sa situácia stabilizovala a môžeme byť optimistickí. Aj keď sa čísla ohľadom koronavírusu znižujú, minister zdravotníctva Zlatibor Lončar hovorí, že zatiaľ netreba uvoľňovať opatrenia, treba vytrvať a nesmieme byť ľahostajní. Najviac nakazených je stále v Belehrade, najviac pacientov je tam v klinickom stredisku Dragiša Mišovič a hospitalizované sú tam aj 4 deti. Odborníci vyzývajú občanov, aby sme sa predčasne netešili, ale stále nosili ochranné rúška a dbali na hygienu, dezinfekciu a medziosobný odstup. Srbskou hymnou začalo dnes zasadnutie Národného zhromaždenia Srbska v Belehrade a na programe bola verifikácia mandátov novozvolených poslancov. Na zasadnutí predsedala najstaršia poslankyňa Smiľa Tišmová zo strany SPS, ktorá uviedla, že prítomných bolo 190 z 250 poslancov. V parlamente bude sedieť najviac poslancov, bude ich 188 z volebnej listiny Aleksandar Vučić za našu decu. 32 poslancov bude mať Socialistická partia Srbská jedinstvená Srbia. Strana SPAS bude mať zastúpených 11 poslancov, 9 poslancov je zo Zväzu vojvodinských Maďarov, strana Muamera Cukorliča bude mať v parlamente 4 poslancov a SDA Sandžaka 3. Na záver zasadnutia všetci prítomní zložili prísahu, ktorá znie takto. Prisahám, že budem plniť svoje povinnosti zástupcu ľudu oddane, čestne, svedomito a verne podľa ústavy, že budem hájiť ľudské a menšinové práva a občiansku slobodu a podľa svojho najlepšieho vedomia a schopností budem slúžiť občanom Srbska. Týmto je odnes oficiálne vytvorený nový parlament Srbska. Prísahu, o ktorej sme hovorili, v Belehrade zložila aj Maja Grbičová z Novej Pazovy z listiny Aleksandar Vučić za našu decu, ktorá je asistentkou predsedu obce Stará Pazova Ďorďa Radinoviča. Staropazovská obec má svojich predstaviteľov aj v pokrajinskom parlamente v Novom Sade. Medzi 120 poslancami nového zloženia zhromaždenia Vojvodiny je aj Milan Beára z Nových Bánoviec, zástupca predsedu obce, a Miloš Milovanovič z Vojky, obaja taktiež z listiny Aleksandar Vučić za našu decu. Konštitučné zasadnutie zhromaždenia obce Stará Pazova sa bude konať 21. augusta. Na prvom zasadnutí budú potvrdené mandáty poslancov v lokálnom parlamente, po čom bude vybratý aj predseda zhromaždenia a jeho zástupca. Hlasovať sa bude aj o tajomníkovi zhromaždenia. Poslanci budú voliť predsedu obce, zástupcu predsedu a členov obecnej rady. Ako posledný bod bude na programe výber predsedu a členov mandátno-administratívnej komisie. Tohto roku je zmena v tom, že namiesto 48 poslancov od konca augusta bude sedieť v lokálnom parlamente 53 poslancov. Včera sa v pravoslávnej cirkvi zaznamenal sviatok svätého Iliu v kruhu veriacich a dnes sa v budove obce Stará Pazova organizovalo posvetenie a rezanie tzv. Slávskeho koláča, a to pri príležitosti miestnej oslavy, ktorú si obec Stará Pazova už tretí rok pripomína ako svoj krstný sviatok. Prítomní boli kňaz Srďan Ďurdevič, predseda obce Ďorďe Radinovič, jeho spolupracovníci a predstavitelia miestneho spoločenstva. V roku 2018 bol ustanovený trojdenný sviatok Dni obce Stará Pazova, ktorý bol sprevádzaný bohatým programom a mnohými podujatiami. Tohto roku kvôli všeobecnej nepriaznevej situácii ohľadom koronavírusu, aj keď stav v Starej Pazove je stabilizovaný, predsa len verejné podujatia sa nekonali. Oddelenie inšpekčných záležitostí a komunálnych činností v priebehu tohto týždňa, konkrétne 5. a 6. augusta od 10. hodiny, bude realizovať opatrenia na ničenie kliešťov na území obce Stará Pazova. Použitý bude prostriedok Ikon 10CS, ktorý je toxický pre včely. Účinok trvá 3 dni, preto upozorňujeme včelárov, aby svoje úle presťahovali aspoň 5 kilometrov od týchto miest. Ide o priestory okolo materských, základných a stredných škôl, okolie parkov, ihrísk, cirkevných dvorov, väčších trávnatých plôch a podobne.
Predpoveď počasia začneme pranostikou, ktorá hovorí, aký je august. Z počiatku taký bude až do konca. Na útorok meteorológovia ohlasujú polooblačné počasie v noci okolo 19 stupňov, cez deň najviac 34. Neskoro večer by sa malo aj rozpršať a daždivo by malo byť aj v stredu do obeda. Zajtra bude mať mierny vietor premenlivý smer. A ešte pohľad do meninového kalendára. V pondelok blahoželáme Augustovi alebo Augustínovi a zajtra oslavujú Krasoslav a Dominik. Všetko najlepšie. Milí diváci, to bola na dnes od nás posledná informácia. Dovidenia zajtra.